si zvolila už aj hovorcu, ktorému teraz odovzdávam slovo na vaše oboznámenie sa prvé. Ďakujem. To je Tibea Bagáčková. Takže moje meno je Tibea Bagáčková Zolerová a momentálne budem hovoriť za všetkých občanov, ktorí majú nejaký podiel na tomto jednom aj druhom billboarde, ktorý sa nachádza pri autobusovej stanici. V podstate trvalo to chvíľku, kým sme nejakým spôsobom dali toto dokopy. Bola to iniciatíva a podiel všetkých, ktorí tu vlastne stojíme. Prečo to vlastne vzniklo? Vzniklo to kvôli tomu, lebo väčšina z nás nebola spokojná s tým, ako sa hospodári v našom meste a aj v tomto konkrétnom prípade sme neboli spokojní s tým, že sa to udialo a že sa to udialo tak, ako sa to udialo. Takže by sme vlastne chceli týmto spôsobom trošku upozorniť našich zvolených zástupcov, že by sme boli veľmi radi, keby týmto veciam pristupovali trošku inak, tak ako by sme to chceli my všetci občania. A zároveň by sme samozrejme chceli aj upozorniť na to spoluobčanov, Rožňavčanov, pretože mnohí o týchto veciach nevedia, nemajú internet, nesledujú zasadnutia mestského zastupiteľstva a súďte sami, či je to zaujímavé a či to ľudí upútalo. Neviem. Pokiaľ by ste mali nejaké otázky, tak sme tu a veľmi radi odpovieme na všetko, čo sa tu pýtať. Ďakujem. Je tu väčšina tej iniciatívy, ktorá sa trošku kopila. Každého jedného sa môžete pýtať, čokoľvek vás napadne.